Takže čaute ľudia, moje meno je GamesPlayer.sk a ja vás vítam u ďalšieho videa z Refishov. Opäť sme tu pri sérii otvárania fishboxov, tentokrát to bude 7 fishboxov. Poďme sa na nich teda s radosťou pozrieť a dúfajme, že v nich niečo bude extra dobré. Takže máme ich tu 7 a teda, čo tu je prvé? 7 energie, ako vždycky no. Zase 7 energie, to tiež... A takže čerešne, vidíte, že sa nám, no, doplnili. Už sme mali nejaké, tak... Dobre, celkom. Kopilky, yes! Oh, yeah! Dobre, 7 energie zase. Čo to bude ďalej? 7 energie, posledný fishbox, kukurica. Takže, desnávnat. Kukurica, čerešne, kopilky, to je úžasné. Dobre, takže, myslím, že toto bude z tohto videa všetko, nie? No. Asi áno. Či? Musím vám ešte povedať, že som bol na turnaji len tak pre skúšku. Bol to Legrand, ale nedopadlo to dobre, samozrejme. No, teda, neviem, či to dopadlo dobre, alebo nie, pretože... Jednak som turnaj nevyhral, to je pravda, bol som 5. Ale na druhej strane je tu taká vec, že vlastne som chytil... Konečne pstruha zlatého, to si veľmi cením, pretože to je super, to je úplne super, úplne super. A potom sa mi ešte stala jedna neuveriteľná vec. Skončil turnaj, klikol som, aby som sa pozrel na ďalší turnaj, aký ide. Hoď som to vedel, no ja neviem, no proste zo zvyku, áno. A objavil som sa na Legrande turnaji, tak a pozrite, čo som tam dosiahol. Odznak sumca. Takže, mne vlastne chýbal už len posledná rybka, ktorá tu aj bola. Bol to panga s veľkým. Toho som ešte nechytil, ale potom, keďže už som tam chytal, najprv cesto, som si zvolil klasika, najprv to bolo s kvalitnou vodicou, no toto mám už, nebudem rozprávať, chytil som na čerešne. Pre niektorých, ktorí nevedia, na čo ho majú chytiť, tak mne sa to... Podarilo práve na čerešňu, bol 136 cm veľký pre tých, ktorí ho nechytili. Takže toto bude z tohto videa všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite pridať like a odber. Tak, čau!